Dobrý večer. Všetkých vás srdečne vítam v našej knižnici. A ani som nečakala inšie, iba to, že sa v takomto hodnom počte opäť stretáme po roku, čo nás veľmi teší. Pustý hrad, pýcha Zvolenčanov, magické miesto, kam sa mnohí z nás stále vracajú a obdivujú nielen krásny výhľad na mesto a jeho okolie, ale aj archeológmi odkryté časti niekdajšieho hradu, ktorého história siaha až do 12. storočia. Dnes nevieme celkom predstaviť, ako naši predkovia pri vtedajších znalostiach a možnostiach hrad stavali, ako vynášali ťažký materiál na stavby, koľko potu a krvi obyčajných ľudí si stavbali žiadala. Predstaviť si, ako v minulosti ľudia na hrade žili a čomu sa venovali, nám pomáhajú odhalené archeologické nálezy. Preto sme sa tu aj dnes zišli, aby sme sa dozvedeli, aké nové svedectvá Pustý hrad tento rok opäť vydal. Prezentovať výsledky najnovších výskumov na Pustom hrade, Peťuša a hradisku Môťovej nám dnes opäť budú pán doktor Jan Beliak, PhD, docentka doktorka Noemi Beliak-Pažinová, PhD, príde neskôr. Majú zvolenku a príde sa každý kilometr vyššie zvolen, ale okolo 5. by mala ísť, čiže Peťuš už bude prednášať ona. Hej, dobre. Pani doktorka Magda Mácelová, PhD. A magister Michal Šimkovic. Takže odovzdávam našim hosťom slovo a srdečne ich medzi nami opäť vítam po roku. Teda oni chodia aj mimo toho ešte do knižnice, ale na tejto prednáške. Tak nech sa páči. Ďakujem pekne za pozvanie, za vítanie. Tešíme sa, že sme sa opäť stretli pri prednáške každoročné o výsledkoch výskumu a obnovy na Pustom hrade. Tradične nie je to len o samotnom Pustom hrade, ale je to doplnené o ďalšie zaujímavé výskumy, ktoré sme vo Zvolene realizovali. Tento rok bude prednáška aj o hradisku Môťovej. Kolegyňa Mácelová tam skúmala na prelome 80. a 90. rokov a my sme sa po troch dekádach na toto veľmi zaujímavé hradisko vrátili. A takisto manželka aj túto sezónu realizovala výskum na hrade Peťuša a s kolegom Michalom Šimkovicom a zhrnú výsledky jednak archeologického a jednak stavebno-historického výskumu. Pustý hrad, je tu väčšinou Zvolenčania, veľmi dobre viete, že sa nachádza v juho-západnej časti katastra mesta Zvolen. Nebol tu vybudovaný náhodou, od praveku cez Zvolen prebiehali dôležité obchodné cesty, tie cez Zvolen prebiehajú aj dneska, niekedy nám robia zväčša, nám robia radosti, niekedy aj starosti. A vo Zvolene sa vždy križovala tá severo-južná cesta, stredoveku známa ako Via Magna, s pohronskou cestou a s ďalšou vetvou, ktorá smerovala do Novohradu. Pustý hrad sa skladá z Horného a Dolného hradu. Horný hrad od roku 1992 skúmal doktor Václav Hanuliak. Vítame Martušku Hanuliakovú, ktorá nás prišla povzbudiť a pozrieť si výsledky, ktoré sme sa povedali. A aktuálne už 10. sezónu sme tento rok bádali na Dolnom Pustom hrade s tým, že od roku 2015 robíme výskum paralelne aj na Dolnom, aj na Hornom hrade a to ťažisko výskumu sa postupne od roku 2016 presunulo na Horný hrad a naopak ťažisko tých rekonštrukčných stavebných prác je zatiaľ na Dolnom hrade. Toto všetko by sa nemohlo diať bez podporovateľov, tým hlavným je od roku 1992 už 27 sezón mesto Zvolen. Vítam aj staronových, aj novozvolených mestských poslancov, ktorí sa tu nachádzajú. A od toho roku 2010 každoročne sa snažíme získať aj externú grantovú podporu a každoročne sme získavali granty z programu Obnovme si svoj dom Ministerstva kultúry. Veľká pomoc je refundácia našich pracovníkov cez Európsky sociálny fond. To je v podstate ten najväčší finančný balík, ktorý na Pustý hrad dostaneme, lebo je to refundácia 5 mesiacov práce takmer 20 pracovníkov, ktorých tu väčšinou aj vítam, takisto aj študentov mojich a teším sa, že prišli.
a veľká vďaka im za opäť ťažkú sezónu, ktorú za každého počasia realizovali na hrade, či už archeologické alebo sanačné práce, či bolo vyše 30 stupňov, alebo v oktobri už nám niekedy aj primrzalo, ale chlapci a dievčatá, alebo aj dievčatá sme na hrade mali, tak každý deň tam boli a vďakaním sa toho toku, dokoľko sa urobiť spravilo. Vyšehradský fond podporuje medzinárodnú letnú školu a takisto medzinárodnú letnú školu archeológie podporil Banskobystrický samosprávny kraj. Ono v tých letných mesiacoch, v júli, v auguste na Pustom hrade aj tento rok pracovalo okolo 50, 60 a spolu s murármi, ktorí aj tiež nám zavítali, murár Jano, murár Pálo sú tam na balkóne, už niekoľko sezón pomáhajú zachraňovať architektúru Pustého hradu, aby vám bola prezentovaná, zachovaná pre ďalšie generácie. Celá tá sezóna trvala od začiatku júna do konca októbra, ale vždy je ťažiskový ten júla a august, kedy sa jej zúčastňujú aj študenti v rámci Medzinárodnej letnej školy archeológie a vykonávajú aj nie veľmi ľahké práce. Tu je taká spoločná fotografia toho kolektívu z prelomu júla a augusta, keď sme už začali robiť výskum na Hornom hrade. Nerobíme výskum len priamo v areáli Pustého hradu, ale každoročne sa snažíme analyzovať aj tú krajinu, ktorá sa nachádza v jeho okolí, v tých lesoch. Ešte aj vďaka Dušanovi Fertálovi máme zdokumentované historické cesty. Najčitateľnejšie sú práve na kopci dráhy, ktorý sa nachádza nad zimným štadiónom. Krajina sa menila v stredoveku, menila sa aj za poslednú dekádu. Ja preto cez túto prednášku nebudem hovoriť len o aktuálnej sezóne, ale urobil som aj takú fotogalériu, ako sa ten Pustý hrad za tie 10 rokov zmenil, teda predovšetkým tá jeho dolná časť, keďže naozaj máme za sebou tú 10. sezónu jubilejnú. Toto je Pustý hrad v roku 2013, keď ešte dolný hrad mal ešte tam rastli stromy, v roku 2014 na nich vzala výchrica a v roku 2018, to je aktuálna fotografia, je ten terén už celý upravený, tu sa akurát realizovala sanácia južnej línie opevnenia a pripravovala sa na budúcu ročnú sanáciu západná línia opevnenia dolného hradu. Čiže už aj dolný hrad je vo forme takej prezentácie pamiatky a prírody. Ja osobne som chcel tie stromy zachovať, ale tá výchrica, tá nám urobila škrt cez rozpočet. Ľudia mi hovoria, že zasa majú pekné výhľady aj z hradu, aj na hrad a v budúcnosti možno doplníme o vhodné typy drevín niektoré časti hradu, aby tam bola aj tieň. Stručná charakteristika stavebného vývoja toho stredovekého, čiže tá najstaršia veža komitátneho hradu vzniká v druhej polovici 12. storočia. Zmena v chronológii, ktorú sme vedecky dokázali minulý rok, je tá, že to opevnenie Horného hradu 3,5 hektára rozsiahle nevzniká až po tatárskom páde, ako sa pôvodne predpokladalo, ale vďaka archeologickým prameňom, ktoré sme mali v lani a predlani a tento rok to potvrdil v dispozícii, to veľké opevnenie môžeme datovať už na prelom 12. a 14. storočia alebo do prvých 10 ročí 13. storočia. Na začiatku 13. storočia vzniká tá obrovská veža na Dolnom hrade s pôdorysom 20x20 metrov a po tatárskom páde je dobudované opevnenie Dolného hradu a aj s tým tzv. Spojovacím múrom. Neskôr v druhej polovici 13. storočia, tam je tiež chronologická zmena, ale predtým sa predpokladal, že po 14. storočí, teraz vieme, že už za Arpádovcov bol vybudovaný hradný palác na tzv. Dončevom hrade a posledné dekáde 13. storočia, to vieme veľmi presne, vďaka dendrochronológii, keďže v roku 2015 sme skúmali hradnú cisternu a v tej hradnej cisterne sa nachádzali dreva, dokonca tam boli dreva také rozmerné, že nám umožnili presné chronologické datovanie vďaka letokruhom na rok, tak 1294 bol posledný prírastok jedlového dreva, ktorý sa tam našiel, pitrá. A to už je ale obdobie, po ktorom Pustý hrad začína strácať les a začína postupne upadať a na prelome 13. a 14. storočia toho svedectvom je oprava veže komitátneho hradu a predovšetkým vybudovanie týchto príčných hradieb a samostatného areálu tzv. Dončeho hradu. Už asi nedokázali oni obhospodarovať celý ten areál a museli sa koncentrovať iba do jednej jeho časti. A úplne na záver vznikajú samostatné opevnenia okolo veží
číslo 2 a beží vo východnej línii opevnenia. Na tomto pôdorise vidíte priebeh toho archeologického výskumu za tých 10 sezón. Sú farebne rozlíšené a tá tohto ročná plocha je vyznačená červenou farbou, čiže išiel naozaj pomerne rozsiahly archeologický výskum a my sme s chlapcami mojimi aj poctivo splanierovali náš súťový svah, ktorý sme tam vytvárali za roky rokuce, ako sme odkopávali vežu, kvôli tomu, aby ten priestor bol estetický, ale zároveň, aby aj odvádzal dažďovú vodu od tej zrekonštruovanej južnej línie opevnenia. Takisto sa opravila brána tzv. Spojovacom múre, ako som spomínal, a na budúci rok sa opravila západná línia opevnenia. To je troška návrat do roku 2013, keď sme skúmali interiér kráľovskej obytnej veže, kde tie nálezové situácie my máme označené ako stratigrafické jednotky, jednoznačne doložili, že tá veža vzniká pred tatárskym vpádom v prvých 10 ročiach 13. storočia, za tatárskeho vpádu v roku 1241 je tam doložený katastrofický horizont, vyhorela, máme tu popolovú vrstvu, na ktorej je táto tmavá vrstva, ktorá bola najbohatšia na archeologické nálezy z druhej polovice 13. storočia a na tej je ďalšia požiarová vrstva, ktorú spájame s rokom 1306, kedy pustý hrad, vtedy hrad Zvolen bojoval vojaci Matúša Katrenčianského s našimi županmi z rodu Balašovcov, najskôr Demeterom, potom Dončom. A potom v horizonte požiarovom už je tam súť. Tá väža zaniká niekedy začiatkom 14. storočia, dobre to máme datované aj numizmatickými nálezmi, čiže mincami. Nachádzajú sa tam predovšetkým razby Ondreja III., ktorý bol posledným arpadovcom. Tu je ešte pohľad na výskum pred vstupom do kráľovskej obytnej veže, pomerne rozsiahly, objaveným podnou podlahou zhrubového objektu a zase numizmatický nález minca Ondreja II., doklad hazardu na hrade Hradcia Kocka, doklad knižnej kultúry na hrade, nástroj, keď bodec na došívanie kníh a keďže kráľovská veža, tak nám sa vtedy posledný deň výskumu, to bol v tom roku 2014, sa nám taká pekná odmena podarila, že sme našli mostazné kovanie s vyobrazením kráva. A oči ten kráľ má také trocha aziatické, Vladislav IV. Kumanský mal malú kumanku, aj sa tej kultúre držal v úvodzovkách a s veľkým takým nevedeckým prístupom by sme mohli to stotožniť s tým, že môže ide o vyobrazenie toho Vladislava IV. Kumanského. V každom prípade je ten nález druhej polovice 13. storočia, pravdepodobne z tých 70. rokov, kedy on vládol. To datovanie veže nám dobre doplňajú aj architektonické články s kamenárskymi značkami, na ktorých sa naschádzajú písmená V a tento typ písma neprechádza cez polovicu 13. storočia. A tu sú rekonštrukcie od kolegu Arpáša, ako tá naša veža Dolného hradu vyzerala, od kolegu Michala Šimkovica. My by sme inak aj radi dostávali do tejto podoby, aj kameňa máme dosť, len pamiatkový úrad nám to nedovolí, lebo nevieme vraj presne, ako vyzerala, ale budeme ich skúsiť presviečať, lebo sme jeden z mála hradov, ktoré sa obnovujú, kde nechýba kameň, ale máme ho prebytok. Ak vidíte na Dolný hrad, tak aj vidíte v tých niekoľkých skládkach, tam máme aktuálne okolo 1500 metrov kubických kameňa nachystaného. A tu teraz urobím takú krátku prehliadku, ako sa tá veža postupne opravovala. Je z roku 2014 tiež osadzanie trámov, to je oprava severnej steny, toto je interiér veže v roku 2009 s tým takým pamätným stromom, popri ktorom všetci turisti chodili, je obrovský puk dvojak, skoro 200 ročný. S koreňovým systémom sme sa natrápili, keď sme ho odstraňovali z múru a takto sa postupne rekonštruovala. Má výbornú akustiku, to miesto sa hodí aj pre malé koncerty. Tá strecha, ktorá je tu teraz, je dočasná. Aby som chcel, aby sa robila architektonická súťaž, aby sa tam umiestnilo niečo trvácnejšie, také, že keby bolo zlé počasie, aby sa dalo aj zatiahnuť. Ten interiér veže 13,3 metra, 680 metrov štvorcový. Dvakrát tam už bola omša, 120 ľudí sa na tú omšu bez problémov zmestilo. Čiže aj na nejaké naozaj malé komorné koncerty je to priestor, ktorý by aspoň zhodnotil tú našu 10-ročnú trídu, ktorú sme tomu venovali a mesto tie investície, ktoré aj s pomocou grantov do toho išli. Lebo pamiatka musí byť živá, keď urobíme iba pomník, že toto sa vykopali, opravili, ale na to po nejakom čase aj začne chrániť. Čiže jedine tak, aby sa tam udržal život, je robiť tam treba nejaké akcie a ten priestor Dolného hradu sa v
vylepšil aj tým, že informačné centrum, ktoré bolo pod bránou na Hornom hrade, sa tento rok z jari presunulo na Dolný hrad, kde je na dostupnejšom mieste a kde 90% turistov, ktorí ide po naučnom chodníku po modrej značke od Haputky na hrad, prechádza práve tadia. Čiže aj tá veža vo vzťahu k tomu informačnému centru vytvára taký dobrý potenciál pre aj rozvoj cestovného ruchu, ale aj pre malé komorné akcie. A toto je pohľad, také obľúbené miesto mám na veži vo východnej linii opevňa Horného hradu a postupne od roku 2009 som dokumentoval vežu Dolného hradu, ako postupne vyrastala zo sutín, opravovala sa, potom nám zmizol ten les, potom sme opravili všetky steny a tu ešte vidíte, že tá južná línia, to je fotka z jary tohto roku, ešte tá južná línia nebola opravená, tu ešte tiež, nie, to je ešte z minulého roku a toto je fotografia zo septembra tohto roku, kde tá južná línia je už opravená a toto je oktobrová, kde sme už upravili aj ten svah. Vidíte, že tu je to ešte také kopcovité, neprehľadné, nepekné, neupravené a po tohto ročnej sezóne už aj ten svah je upravený. Tá vymurovaná stena, na tu sa dala ochranná vrstva zeminy a zatravnila sa, zatravňovali sme v oktobri, čiže čakáme, no niečo na výraši už teraz, ale čakáme hlavne z jary. Že to už bude aj pekné zelené, toto je pohľad na tú južnú líniu opevnenia od východu a tuto ponad toho informačného centra je ten terén splánovaný, upravený a murivo zrekonštruované, doplnené ochrannú čiapku. Toto je fotografia z roku 2010, kde vidíte to torzo juhovýchodného nárožia veže a odkopávanie prvých riadkov muriva jej južnej steny a toto je tohto ročná fotografia z októbra. Chlapci, zrazu zbadali, že som niekde odišiel, vyšiel som na kopec oproti a celým objektívom som ich odfotografoval, ako to tam pekne upravujú a zatravujú. Toho bola otázka nezodpovedaná, či tie hrady boli spojené alebo neboli spojené. Tie hrady spojené neboli, ten tzv. Spojovací múr, ktorý vidíme v tejto časti aj v tejto časti a ktorý sme aj tento rok rekonštruovali, lebo respektíve rekonštruovali sme jeho časť na tú tzv. Prvú bránu, ktorá chránila vstup do Dolného hradu. A on slúžil ako predsunuté opevnenie Dolného hradu a jeho úlohou bolo znásobiť obrany schopnosť prístupu do veže. A je výnimočné aj to, že takéto koncepty hradnej architektúry sú veľmi zriedkavé. Objavujú sa iba na tých najvýznamnejších horských hradoch a toto je práve Vyšehrad v Maďarsku na brehu Dunaja, kde Dolný hrad takisto tvorí obrovská šesťuholníková šalamúnová veža a Horný hrad je s ním takmer skoro spojený spojovacím múrom, ale tiež úplne nie. Hlavná vstupná brána Dolného hradu bola výskumom vykopaná v roku 2011. Postupne sme odkryli jej interiér a aj časti nádvoria, kde sme našli vinenú piecku, zvyšky podlah a drevených objektov, ktoré boli pristávané k západnej hradbe z vnútornej strany a zaujímavé archeologické nálezy ako vôž vykladaný zlatom a striebrom kovania konského postroja a sobášku mincu Ladislava IV. Kubanského. A keďže sme draci z Pustého hradu, každý rok musíme nájsť nejaký dračí nález a tu sa nám podarilo na reverze minci tiež nájsť pekného dráka. Aj keď to logo, čo máme, ktoré aj na podladniciach a však ho využívame, to pochádza z Horného hradu zo sezóny v roku 2010. A toto je brána, ktorá sa bádala, teda rekonštruovala sa v roku 2016 a postupne boli stabilizované muriva a umelým kameňom boli doplnené aj vstupné portály, aby boli pre návštevníkov lepšie vnímateľné. Minulý rok sme skúmali a rekonštruovali severnú líniu opevnenia Dolného hradu. Tá je teraz veľmi dobre vnímateľná od východu a severovýchodu cidliska Zlatý potok, od Husanu a tak ďalej z tých častí. Hlavne ráno do obeda, keď dobre svieti východné slnko, tak sme skutočne mesto pod Pustým hradom, lebo
ten Dolný Hrad je v takom bezprostrednom kontakte s centrom a s tou severnou a východnou časťou. Horný Hrad, ten je otvorený skôr na sídlisko-západ a na západ a tá severná hradba tá tak počiarkla to, že sa mesto nachádza pod Pustým Hradom a toto je už tohto ročná sezóna, kde sme postupne najskôr odkryli severnú a južnú líniu opevnenia a prebiehala je rekonštrukcia. Tu nám ostal ešte jeden fragment, ktorý keď budeme mať západnú líniu opevnenia, sa posnažíme, pozhaňame dobré granty, tak by som to chcel asi tiež budúci rok zrealizovať, aby sme ten Dolný Hrad už mali na komplet, čo sa týka architektúry obnovený. Toto je počas murovania tej južnej línie a počas výskumu tzv. Spojovacieho múru s prvou vstupnou bránou a toto je už z októbra fotografia od toho informačného centra nového prístupu na Dolný Hrad, kde vidíme väžu a tzv. Spojovací múr s južnou líniou opevnenia. Po krídla sme sa presunuli na Horný Pustý Hrad, kde sme realizovali niekoľko, presne 6 archeologických sond, ale niektoré boli dvojité. Na tomto Horným hrade výskum prebiehal predovšetkým v súvislosti s obnovou, čiže tie sondy, ktoré tam boli, mali za cieľ preveriť tie úseky hradie predtým, ako sa išli rekonštruovať. Na Hornom hrade tie sondy, tie tohto ročné sú červenou farbou, mali za cieľ aj vedecky overiť nálezové situácie, ktoré sa tam nachádzajú. Koncentrovali sa aj na ten tzv. Dončov hrad, na ktorom sa nachádza zaujímavý objekt najväčšej hradnej cisterny na Slovensku, aj s prístavbou, ktorá slúžila na zberanie a filtráciu vody. Hradná cisterna nebola na tom mieste umiestnená náhodou, nachádzajú sa tu krídla palácov, ktoré slúžili, alebo ich strechy slúžili ako zberňa pre dažďovú vodu, ktorú postupne plnili tam a podolí sa 7x7 metrov. Roky sa s ňou trápil už aj Vaško Hamuliak, v roku 2015 sme sa s ňou trápili my, tu mi chlapi pomáhali, Jarko Čuchor, Vlado Lukták, čerpadla mi sa tá voda a každý druhý, každý tretí deň sme tam bývali tak od 8 do 9 večera, aby sme si pripravili tú plochu na ďalší deň a mohli sme ísť na nejakých ďalších 20-30 cm dole, kde nemohol zase hocikto kopať a tu sú chlapci práve Peťo a ďalší, ktorí v tej cisterne skúmali. Nebol to príjemný pocit, lebo tam bola hĺbka 10 metrov, podľa sa 7x7 metrov a veľkými 70 litrovými vedrami sme to kladpostrojne ťahali preč, ale odmena prišla na záver, keď pod tou sutinou sa objavilo drevo, my sme s organickými nálezmi počítali, ale že tam bude celá dreváreň, to nepočítal nikto, vyše 400 driev, medzi nimi boli jednak konštrukčné dreva, ktoré sú dokladom umu precíznosti stredoveky tesárov, majstrov, tým, že to išlo do vodného prostredia, ako drevinu využili jedlu, minimalizovali klincové spoje, veľmi malo klincov sme našli v cisterne a koncentrovali sa na spoje pomocou perodrážky, čapov, kolíkov. My sme ich všetky označili, dokumentovali, tu máte drevené vedierko zo záveru 13. storočia. Aktuálne je čas archeologických nálezov vystavená na Zvolenskom zámku v rámci výstavy dejstvo Karola Veľkého. Aj cisterny tam je už ten jeden malý väčší, ktorý sa konzervoval od roku 2015. Tie menšie dreva už vlastne sú zakonzervované, ale tie veľké exempláre, ktoré sme našli, tam bude ešte niekoľko rokov trvať, kým to naši laboratória tú konzerváciu dokončia. Rôzne konštrukčné prvky, ktoré tam boli, by som bol veľmi rád, keby nakoniec skončil v Lesníckom a drevárskom múzeu, keďže Zvolen je hlavné mesto lesníctva a drevárstva a tu sme objavili viac ako 700 ročné drevené výrobky a predmety. V Lani sme skúmali priestor pred východnou líniou Vojbežov, bo východnej línii opevnenia Dolného hradu, kde okrem nálezových situácií do 14. a 13. storočia sme našli aj numizmatické nálezy, ktoré nám spresnili datovanie tejto časti hradu, ale to, čo bolo veľmi zaujímavé, v obrstve z 13. storočia, okrem týchto pachovo-stredovekých mincí, boli tam rázby Ondreja III., Vladislava IV., Pčenislava II. Takara, sme našli súbor často stredovekej keramiky. Vaško Hanuje má prvé tri fragmenty v roku 1997 nájdené v interiéri Bašky, presne v susedstve, a my sme našli súbor asi 30 črepov z 10. a 11. storočia.
ako nemôžeme teraz povedať jednoznačne, že bolo tam slovanské hradisko, lebo nebolo, ten bal máme datovaný do mladšej doby bronzovej a až neskorej doby bronzovej, ale vieme jednoznačne povedať, že v časnom stredoveku ho začali využívať a vyvrcholilo to 12. storočí vybudovanie toho kráľovského komitátneho radu už v rámci Uhorského kráľovstva. Toto je pohľad na Dolný hrad, ešte sa troška vrátim tým sondám, ktoré sme realizovali tu, nachádzali sa cez južnú líniu opevnenia, to bola sonda číslo 1, kde sme pod juhovýchodnou a východnou líniou opevnenia konečne dokázali existenciu pravekého váru pod západnou aj severnou líniou opevnenia sme už mali doložený a v tejto časti nám doklad chýbal, ale pekne sa nám tam vyprofilovala deštrukcia kamenozemnej konštrukcie z doby bronzovej. To je brána v tzv. Spojovacom múre, ktorá bola aj fotogrametricky zdokumentovaná a potom, ako sa doskúmala, bola postupne zrekonštruovaná, tiež boli doplnené ostenia, toto je už tiež záverečná úprava. Na Dolnom hrade najbohatšie na archeologické nálezy bola sonda číslo 5A a 5B. 5B tam opäť boli doklady toho staršieho kamenného valu, dievčatá začistujú podlahu. Oni popri tej západnej hradbe, tým, že tam tá jedna murovaná stena stála, tak si tam pristávali drevené hospodárske objekty a z tých sa nám zachovali hlinené podlahy. Na Dolnom hrade bolo celkové 2818 nálezov, z toho dominuje keramika, praveka, ale v takých vrstvách sme skúmali, čiže v tej praveke tam je predovšetkým keramika z neskorej doby kamenej, kedy na Dolnom hrade si videl ľud bádenskej kultúry, ktorý tam mal vytvorenú svoj vyšší osadu. Z toho bádenskou kultúrou aj súvisí štiepaná industria, ale aj zvieracie kosti, kamenné drvidlo a medzi kovými nálezmi dominovali jednoznačne klince, ale našiel sa tam aj hrod šípu kosak. Tu máme malú exkluziu medzi tými nálezmi hrod šípu, prasle a tá kamenná industria súvisia sa s tým najstarším osídlením Dolného hradu, ktoré má 5000 rokov, to sú 5000 ročné archeologické nálezy tu na tej ľavej strane a tu na pravej strane je pekne zdobená keramika bádenskej kultúry takými plastickými vyčnelkami. Tu je vrcholnosť stredoveká keramika a časť črepov z toho najmladšieho novovekého osídlenia. Opäť teraz prídem k Hornému hradu, k tomu vedeckému výskumu. Toto sú sondy, ktoré skúmal ešte Václav Hamuriak, doplnené už tie naše. Výskum sa realizoval po celom hradnom kopci. Aj my chlapci, ja som si niekedy vravil, že kto rozložil tie sondy zase po celom Hornom hrade a každý deň tam robí 12 km medzi jednotlivými skupinami. Každý som si musel povedať, že no sázy si ich tam rozložil. Ale aspoň sme si tam zašportovali a chlapci, budúci rok slúbujem, že dáte sondy bližšie k sebe, si nemuseli toľko medzi nimi putovať, ale stalo to za to. Tie sondy 1A, 1B, 1C boli mimoriadne bohaté na archeologické nálezy, aj nálezy zo časno-historického obdobia, ktoré sme doteraz nemali potvrdené, ako je keltská keramika a minca cisára Galiena z 3. storočia z doby rímskej. A takisto sme tu zachytili pôdorysy dvoch objektov z vrcholného stredoveku, ktoré boli pristávané v južnej hradbe. Sonda číslo 2, tu pri rohu veži komitátneho hradu, tej najstaršej architektúry, tá nás prekvapila tým, do aké hĺbky sme sa dokopali, lebo ja som predpokladal, že asi 1 meter bolo aj tých predchádzajúcich výskumov, no a končili sme tak, že chlapci nevládali vyhadzovať lopatou, lebo museli znať hlavu vyše 2 metre. Bolo vyše 2-metrové hĺbky, ale spresnila nám veľmi dobre aj vďaka slavonskému denáru kráľa Bela chronológiu výstavby tej veže a to oplášenie sa predpokladalo pôvodne až 14. storočí. Vieme teraz, že je staršie a naopak táto priekopa, ktorá tu stála, sa predpokladalo, že vznikla až 14. storočí a vďaka tým nálezom je až 15. vznikla v súvislosti s hradom 12. storočia, ale vďaka práve tej tohto ročnej nálezovej situácii vieme, že je to až v 14. storočí. Vrátili sme sa na tzv. Domčov hrad, tu sme mali dve veľké plochy otvorené priamo pri nádvorí. Z nich jedna nás klamala, nebola až taká bohatá na archeologické nálezy, ale zasa nám dokumentovala tie nálezové situácie, ktoré sme si chceli na nádvorí Domčov hradu overiť a spredovali.
zaznestili sme tu, vidíte sondu číslo 4, priebeh toho prvého priečného múru, kde dlho sa nevedelo, či bol naozaj dostávaný, a teraz určitosťou vieme, že áno. Posledná sonda, tá sa nachádzala v tejto časti a bola priečným rezom, ktorú vidíte lepšie, bola priečným rezom cez hradbu horného hradu a cez ten pravetý vál, ktorý sa pod ňou nachádzal. Tu je sonda číslo 1, máme spresnený priebeh hradby, z vonkajšej strany sonde 1B sú zvyšky kamenného zemného valu z doby bronzovej. Tu pekne vidíte tie kameny, ako sú uložené, vytvárajú líniu, to je podmúrovka, základ zubového objektu z druhej polovice až záveru 13. storočia. A tu sa nám už rysuje mountová podlaha objektu, ktorý podchádza až k hradbe, a to je niečo začiatku 13. storočia. Táto sonda bola aj najbohatšia na archeologické nálezy, ale tie potom uvidíte v samostatných obrázkoch. Tu je z priebehu toho výsku viditeľné. A tuto tento rok ten nám priniesol tie často historické nálezy z 3. a 4. storočia pred Kristom a z 3. storočia po Kristovi. Budúci rok by som chcel práve odkryť aj túto časť, aby sme spresnili tú chronológiu, lebo na tých rímskych mincí zo Zvolena máme teraz presne dve. Jednu starší nález 19. storočia, republikánska razba Nemia, 98 pred Kristom, a toto je druhá z 3. storočia po Kristovi. Okolí sa nachádzali, ale sú naozaj mimoriadne cenné pre spresne chronologického vývoja. Sonda číslo 2 na hornom hrade, dĺžke vyše 15 metrov, a tu krásne vidíte tú komplikovanú stratigrafiu, deštrukcia veže, pochôz na úroveň spolky 13. storočia. Tá bola datovaná práve to slavonskou, s tým slavonským denárom. Toto sú výrovnávky, ktoré boli aj nálezy z doby bronzové, a toto černé káve vidíte, to je násyp valu, ktorý vznikol potom pri tom, ako kopali priekopu okolo veže v 14. storočí. No, tu sú práve kolegovia, ktorí aj tu v miestnosti teraz hľadnete, Peťo ich manažuje cez telefón, aby usilovne pracovali, a postupne sa tu znižovali tie súťové a zásypové vrstvy až po kamenné bráho. Vidno to aj v západnom profile, kde sa našli zvyšky maltovej podlahy objektu z 13. storočia. Sonda číslo 3, tá bola na archeologické nálezy najchudobnejšia. Tu sme robili platy potvrdia, že tak za trest, ale ono, aj negatívny výsledok výskumu je výsledok. A vieme, vďaka aj tejto sonde, že tá akropola medzi tými vežami Komitátneho hradu a vežou číslo 2 nebola tak využívaná, ako by sme možno, že my predpokladali. Hej, my možno, že viac by sme to chceli tam niečo nájsť, ako v stredoveku alebo v praveku, s tým plánovali naši predkovia. A pomerne blízko sa našlo kamenné bralo, ktoré bolo následne zdokumentované tými modernými laserovými technológiami, ale aj klasickou metodou ceruskou na milimetrový papier. Sonda číslo 4 bola priečným rezom, prvopriečnou hradbou. Z tej sa zachovali nepatrné zvyšky, v mocnosti nejakého 1-2 riadky, a táto sonda bola zas prekvapivo bohatá na nálezy z doby bronzovej, mladšej a neskorej. A bolo to tak kvôli tomu, že ona sa nachádza na takom svahu a eróziou za tie 3000 ročia postupne tam boli splavené tie keramické nálezy, ktoré pochádzali z akropoly. Hej, tuto je doktora Miloš Tierny, ktorý nám pomáhal počas letných mesiacov s výskumom a s dokumentáciou, a tu je pohľad už na tú sondu ďalšiu, takže vidíme, že ten priečný múr, priečná hradba so šírkou 1,7 metra. Sonda číslo 5 zasahovala čiastočne aj do predpalacového objektu. Jej cieľ bol zistiť založenie tej stredovekej hradby v tejto severo-východnej časti horného hradu, a z vonkajšej strany, to vidíte aj na tej fotografii kolmej z hora, že vidíte tú deštrukciu tých kameňov, ktoré sa tam nachádzali z toho líca spadnuté, a tu sú kolegovia, ako postupne znižujú vrstvy tiež na tomto reze, ale toto je pri tej južnej línii opevnenia. To boli podobného charakteru sondy, ktoré sme museli robiť systémom schodov, inak by sa tam nedalo hýbať. Najrozsiahlejší
plošný odkrýv o rozmere 10x11 metrov je presýpol do paláca. Tu vidíte už kamenné bravo. Táto sa časť, ktorú sme mali označenú ako 6B, bola na nálezy veľmi chudobná, 6Ačko bola ale dobrá vybavená archeologickými nálezmi a našli sa tu aj zvyšky baltovej podlahy. Podobná situácia ako pred tým vstupom do veže na Dolnom hrade, keď si spomeniete, tam, kde bol ten kráľ vyobrazný, tiež tam bola v tom prípade hlina, podlaha nejakého súdobného objektu z druhej polky 13. storočia, tak rovnako pred tým palácom, pred vstupom tiež využili tí stavitelia ten priestor a pristávali k palácu nejakú verandu, by som to nazval, nejaký rozšírený vstup do paláca samotného. A tu sú chlapci ako postupne explorujú vrstvy. V tejto časti potom bol nájdený ešte aj ďalší zvyšok baltových podlah. Miloš Kieny, ten doktorát, ktorého som spomínal, robí doktorskú prácu z kostených predmetov z 13. storočia, tak keďže strávil s nami tie 2 mesiace, tak sme mu dopriali aj nálezy tohto typu, že našli sa tam pekné zdobené kostené časti, či už s odevom, alebo z rôznych rúčok s nožom. No, na Hornom hrade vidíte tých nálezov je podstatne viac, ako bolo na Dolnom, 22 947. Troška menej ako v tých predchádzajúcich sezónach, tam sme mali okolo 30 000 nálezov, ale no, mali sme tak umiestnené sondy a dominantná bola tá sonda číslo 1. Vyšpecializovali sme sa aj na sitovanie, tu máme za Zivana, ktorý naozaj to sito zvládal dokonale. Ja si myslím, že 99% nálezov sme určite objavili, že nám neušlo takmer nič. A všetká tá zemina, ktorú sme vykopali, bola ešte následne kontrolovaná detektorom kovov. Tie malé stredoveké mince, tie sa voľným okom aj veľmi ťažko nájdu, preto musí ísť tá poistka jednak pre osiahtie a jedna kontrola detektora, lebo ešte aj tej zemine z pre osiahtia, to je taká veľká ako jednocentovka, to môže vniknúť. Tá rímska minca, to už bola poriadny kus mince, to bolo veľké ako dvojeurovka. Keramika, z toho množstva skoro 23 000 nálezov, bolo skoro 14 000 stredoveké keramiky, z keramiky celkové 14 000 a tam ale dominovala stredoveká keramika, tam tvorila takmer 9000 kusov, práveka 4633 a tam je dominantná, tak ako na Dolnom hrade dominantná neskorá doba kamena, na Hornom hrade mladšia neskorá doba bronzová, ale medzi tými najzaujímavejšími nálezmi sú jantarová ihlica, tá sa nachádza tu na obrázku, kostené ozdobné platničky, tie vidíte tu na kovové nálezy 1903 kusov, najviac samozrejme klincov, ale aj 36 rotov šípov, železná ostroha, podkova, čepel, prácka, bronzové náramky a mince. Naše obľúbené mince, my sa vždy tešíme, keď nájdeme numizmatické nálezy, lebo nás pomáhajú spresniť veľmi presne chronológiu tých jednotlivých vrstiev, ktoré skúmame. Našli sme teraz 3 stredoveké mince, kde vám ukážem za chvíľu a jednu zaujímavú rímsku mincu Galie, cisára Galiena. Toto je tá slavonská minca kráľa Bela, bola rázená v Záhrebe medzi rokmi 1235 až 1182. Je veľmi dobre zachovala, bola aj rozsiahle, bola aj rozmernejšia ako tie štandardné uhorské denári, mala veľmi krásnu rezbu. A toto je Přemyslov taká druhý viedenský fenik, to je vládol v roku 1251 až 1276. A toto je minca Bela 4. Jednu sme už takúto našli v roku 2016, som kde pri východnej línii opevnenia Horného hradu. A tu sme našli druhý kus, na jednej je napísané Bela je Rex a na druhej Archaniel Gabriel ako zabíja draka a je tam značka Techanus, to bol nájomca kráľovskej mincovne, ktorý bol židovského pôvodu, Archaniela Michala ako zabíja draka. A ten razil mince pred rokom 1241 a presne aj tá minca z roku 2016, aj táto nám potvrdzuje tú chronológiu, že to opevnenie Horného hradu je staršie. Táto fotografia bude mať teraz ďalší príbeh, pretože dokončujeme zborník Stredné Slovensko v stredoveku z toho kolokvia, ktorý sme začiatkom septembra urobili pri otvorení výstavy dejstva Karola Veľkého, už je vo finále, budeme ho venovať Zvolenu, kde je o 775. narodinám, ktoré sa uskutočnia 28. decembra, čiže 28. decembra nezabudneme zagratulovať aj Zvolenu. Obnovenie mestských privilegií, ale vtedy môžeme definitívne rátať, že Zvolenie mestom.
A tu je tá latenská keramika, to sú slové nádoby, tá latenská keramika je špeciálna aj tým, že je tam prímes tuhy a tu je zle zachovala, ale naozaj je to rímska minca císara Galiena, ktorý vládol v 60. rokoch 3. storočia. Rýchly prierez, ďalšie kategórie nálezov, stredovekých kovaní, keramiky z doby bronzovej, keramiky z vrcholného stredoveku, z klených náramkov a to ani chlapci nevedia ešte, lebo sa im nedostala táto informácia, ale medzi tými skladnými predmetmi sa našiel teraz pri spracovaní ešte aj náramok keltský z 3. storočia pred Kristom, ktorý je z tej slotomodrou farbou, z tej modrej farby vyrobený. Modrej farbe, a toto sú kovania stredoveké, časť krúžkového brnenia, nože, bronzové kovania. A okrem tej jantárovej ihlice sme našli aj ďalší fragment jantáru, to je tá jantárová ihlica hrod šípu, to je tá kostená platnička zdobená a to je ten Přemysl Takár II. Minca v momente, keď sa našla. Martuška, priprav sa. A ideme teraz k lokalite ďalšej, keďže Ústí hrad mal svojho predchodcu, čo sa týka fortifikácie, a hovorím hradisko Môťovej. Marta Marcová tam skúmala v roku 1988 až 1992, v čase, keď tam už bola zahradkárska kolónia a my tento rok z jari sme dostali možnosť, to je zahradkárov z Môťovej, ťahali elektriku a potrebovali výskum, tak sme sa dohodli na korektných podmienkach a mohli sme si tam aj zasa s kolegami, našimi pracovníkmi zaskúmať. A keďže máme nové metódy aj datovacie, tak sme odobrali vzorky pre radiohlinkové datovanie, ktoré nám pomohli k spresneniu nejakých chronologických stupňov. Tu je mikroregión Zvolena, bielým sú vyznačené sídliska, nížine, čierne sú výšine lokality, Pustý hrad, Val na dráhach, Val na Bukovinke a tu máte práve jednotku, to hradisko Moťovej, Česká je k nej najbližšia. To je zatopená lokalita pod Moťovskou priehradou na bývalom sútoku Sekerského potoka a Slatiny od 8. do 9. storočia, tam je potvrdený horizont a ja týmto odovzdávam slovo Marte Marcelovej. Potom sa vrátim ešte k Moťovej,